Zrodila sa legenda, ktorá znamenala výzvu pre mnohých skautov na Slovensku. Mnohých táto výzva zaujala, ale len málo sa takých našlo, čo sa naozaj rozhodli ju prekonať. Podľa starej tradície je nutné prekonať 3 vrcholy spôsobom, že vystúpiť z najnižšieho bodu až hore a následne sa vrátiť dolu, aby sme zdolali ďalší vrch. Práve v týchto nehostinných podmienkach sa našlo 10 odvážnych pútnikov, ktorí sa rozhodli prekonať tieto 3 vrcholy za 3 dni. Rozhodli sa prekonať bolesť, prekonať strach z neznáma, prekonať nepríjemnosti a dokázali, že ich nezastavia ani perunové blesky, ani svarogová pesť a zdolali tieto 3 vrcholy. To bola cesta. Cesta? Dlhá. Súčasťou ktorého štátu sa stal po porážke Selimom I v roku 1517 Egypt? Osmanská ríša. Šváb. Je tam vecme. Verím. Najväčší korálový útes, kde je? Arafurské. Naozaj? Áno. Nie, korálové. Fakt? .35 metra, po B 1,45 metra, po C 1,55 metra. Máme za sebou prvý úsek, tak čo myslíte? Ešte to zvládnete, tento náročný výstup ešte 3 hodiny 40? Ja si myslím, že jednoznačne áno, otázka je, či to vy zvládnete. Čo myslíte, tí pomalší z nás? Tak uvidíme, počkáme sa, tak uvidíme, nejak to hádam dáme, však nejdeme do Himalají. A po prípade boli by ste ochotní pomôcť nejak? Vyniesť tam? Bez problémov. Máme za sebou druhý úsek nášho náročného výstupu na Krivan, zatiaľ je to rovinka, ako sa ti ide? Zatiaľ v pohode, teším sa na to stúpanie. No a čo myslíš, tí mladší z nás to zvládnu? Jasné. Nemáme na výber, musíme ísť cez kopec až tak dolu. No a poistila si sa? Jasné. Bez toho nejdeme do hor. No tak to je super potom. Čiže sa môžeš aj šmyknúť a padnúť, hej? To nie. To nie? To neplánujem. Chcem ísť ešte na... Maminka by nedovolila, áno? Nie, chcem ísť na ďalšie 2 ešte kopce, vieš. Tak to je výborné. A myslíš, že zvládneš ďalšie 2 kopce? Takéto? Ráno uvidím, keď sa zobudíme, nebudeme vedieť stať z postele. No ďačo, dnes ich v bote. Akože, neviem koľko, ale už nehľadám. Ja som Šimon, teraz ideme výstup na Vystru a práve sme prekonali 200 výškových metrov a ty si to dal za 5 minút asi? Dal si to? No, za 6. Za 6, no tak to je super, jak sa cítiš po takomto výkone? Tak určite zima tu je, no a čo k tomu poviem, no makačka to bola, spocený som celý, mám golier celý zapotený. Len golier? Len golier. Hej, a kúkam, že ešte budeme stúpať chvíľku. Čo myslíš, zvládneš to? Tak 2 turisti nám tu hovorili, že vraj tam je strašná zima, ešte väčšia než tunak, takže máme sa na čo tešiť. Si na českého turistu v sandáloch, nohy ťa ešte nebolia? Ne, ale o chvíľu vyťahnem asi ponožky. Pôjdeš na pravého českého turistu, no to je výborné. Hej, bude to originál. No a páči sa ti tu príroda a tak? Tak určite, skaly sú tu pekné, pekné hory, všade nádherné oblaky, občas sa aj v nejakom nachádzame a tak. No, Adelka, práve vstúpame na Baranec. Ako sa cítiš?
Super a spoteno. Predvčerom sme mali Kriváň a dneska sme dali, teda a včera sme dali Bystru, no presne tak. A dneska znovu ďalšia 2000. Čo, nohy unavené ešte nie sú? Nie, len mám svalovicu. Ale nie som unavená. Naberáš svalstvo, to tak býva väčšinou. Čo myslíš ostatní, napríklad tvoj brat, zvláda to? No, zatiaľ vyzerá, že áno, tým, že je popredu. No, to keďže je najmladší, tak by mohol mať nejaké probléminky, nie? No si videl, jak vystrelil, či teraz? Možno, ale má najmladšie kosti, takže by mu to mohlo ísť ľahšie. No, toto. Až jedné kolená nemá zatiaľ. No a ešte sme nedosiahli ani toho vrcholu 3. Čo myslíš, ešte to bude náročné? No, jak vidím, tak sa mi nezdá, že by tam bolo príliš veľa skaly a lezenia, takže asi to bude pohodové. Či myslíš, že to zvládneme všetci úplne bez problémov, hej? Hej. No sme tu jak dôchodci, všetci takí dolamaní a všetko nás bolí. Aj ty máš nejaké problémy zdravotné? Alebo ty si úplne fit jak rybička? Úplne fit. Tak to je super potom. Čo sa ti zdalo najnáročnejšie z tých troch? Čo zatiaľ dávame? Teda Možno Kriváň, lebo tam boli také zrázy šikme, tak som myslela niekedy, že sa šmyknem a poletím dole.